takého malého robotika. Áno, práve ťa kamerujem. Dávam ti právo v GDPR, súhlasím so všetkým. Ja som sa už bál, že si videl predpoveď. Tešíš, hej, no, pre XXL. Láska spomal, lebo už som threshold, nie? No, ja myslím, že by ti mohol pasovať. Tak, aby si sa nestratil, a my sme sa vďaka tebe nestratili. Takže máš to To tak. robil Vlado, počúvaj, vieš koľko? Ktorý Vlado? Tento Vlado. Pekné. Česká republika. Že aký priemer dneska? 30? 32? 18,2. Taký interview, že aké sú tvoje pocity z tohto výletu? Budú vidieť aj deti? Áno. Tak potom radšej nepoviem. Tu sme, tu. Ešte sa uvidí, hej? Čau. A ty máš aké? Teraz viem, že začali robiť. Čo? A toto teda sa stáva A ty máš aké? Oakley. S-ko, hej? S-ko, super S. Akože ja Ty máš aké? On povedal, že mám 50 rokov lebo... Ty sú najlepšie. Práve som to dostal. No, už môžeme. Teraz mi to konečne dáva. Ako sa tomu hovorí? Pozri, pingvino a zomri.